a bavíme sa veľmi skvelé. Je tu úžasná atmosféra, skvelá hudba. Nemám čo dodať. Môžeš nám povedať, že aký vlastne štýly tanca tancuješ? Jasné, tancujem balet, tancujem jazz, lyrical jazz, aj breakdance, veľa štýlov. A ktorý z týchto štýlov ti je taký najbližší? Najbližšie asi ten klubový, ktorý tancujem dnes, pretože je to také voľné, môžem tam využiť aj veľa štýlov. Ako sa zabávate dneska, čo hovoríte na túto party? Je to totálne super, oslavuje sa 20. narodeniny, takže totálne ďakujem. Super, výborný DJ. Škola sa dokončí určite, ale tieto akcie sa nevrátia. Užívame si svojich 5 minút slávy. Ďakujeme. Čaute chalani, čo hovoríte na túto atmosféru a na tento večer, na túto party v Uniku? No tak jednoducho sme farmaceuti, vieme sa baviť tak ináč ako super to nemôže byť proste, no. Ja si myslím, že ako klasický farmový party, najväčšia návštevnosť, dnes myslím, že dneska mali sme a je to tradícia, ktorú pokračujeme. Dúfam, že to bude také super aj zvyšných 2,5 roka, pretože ozaj aj pri tom štúdiu sa dá zabaviť komplet a keďže sú takí skvelí organizátori, tuto ako Milan Bersling, týchto Pharma Party. Spýtam teba ako organizátora, ako si spokojný s touto akciou a s priebehom? Tak samozrejme dopadlo to vynikajúce, farmaceuti sa vedia baviť a dúfam, že sa budú baviť aj na budúce. Díky. Raz, dva, tri, bratku, dnes tu je zábava najväčšia. Zmeškal si to, ale nevadí.